Práve sa nachádzame v meste Lučenec, kde sme dočítali na 7. ročníku čítania, ktoré organizuje celé Slovensko číta deťom. Čítala s nami aj pani riaditeľka základnej školy Bajanského, pani Kamenská. Pani riaditeľka, nachádzate deti na chodbách aj s knihami alebo skôr už s tými novými technológiami? Určite sa objavujú deti v škole, ktoré majú v ruke knihu, ktoré s láskou čítajú a nachádzajú tento také zadosťučinenie, alebo možno nachádzajú krásu v tých knihách. Ja by som povedala, že mňa to pri tých všetkých moderných technológiách dokonca až prekvapuje, že také množstvo detí číta a čítajú knihy nielen tenučké knižočky, ale na moje udivenie aj podstatne hrubšie a celkom slušne stránkovo veľa početné knihy. Mm-hmm. Naše heslo je čítajme deťom 20 minút každý deň a každý deň bude o zážitok krajší. Aký vy význam vidíte čítania v rodine? V rodine musí ísť rodič určite vzorom. Keď dieťa tento vzor nevidí, môže ho získať v škole, ale vždy je to už len sprostredkované a nie je to prirodzené. Pokiaľ rodič je doma s dieťaťom a chytí do ruky knihu, prečíta si sám pre seba, prečíta pre svoje dieťa, ukazuje mu tú krásu kníh, tak jednoznačne máme vyhraté vtedy a vtedy môžeme hovoriť, že sme to dieťa získali tiež pre tú knihu. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste sa zúčastnili takéhoto čítania a veríme, že aj do budúcna si niečo spolu prečítame. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie, bolo mi potešením a bolo to veľmi príjemné čítať pre detských divákov a čítať s láskou a s takým nadšením. Ďakujem pekne. Ďakujem.